Ja to video vyhypujem. Uvidíte na konci. Čaute, ja som Mišo a po dlhšej dobe vás vítam pri ďalšom videu, ktoré sa bude nazývať Don't Laugh Challenge, ktorý sme s Nikou vymysleli skôr z toho, že sme si na plejku pozerali YouTube. Našu YouTube slovensku, československú, angličku, zahraničnú a neviem ešte jakú scénu. Pozerali sme tam videá, nakoniec sme sa smiali na takých prkotinách, až sme nenatrafili na Nesmiej sa challenge, čiže Don't Laugh Challenge a ona si zmyslela proste, že to chceme natočiť. Najprv sme to vymýšľali tak, že vo vnútri proste budeme hrať na body a ten kto prehrá, tak celý oblečený skočí tu vonku do bazéna, ale nejak nám to nevychádzalo, tak sme to nakoniec vymysleli tak, že si zoberieme vodu, dáme si ju do úst a ten, kto to nevydrží, to na druhého vypluje. Samozrejme nebudeme podvádzať, budeme to fakt vyplať, keď už fakt, že nebudeme môcť, a keď sa budeme drhnúť a bude nás boleť huba a budeme mať už neviem čo v ústach. Takže Takže sme to vymysleli nakoniec tak, že tu sedíme, máme tu použitých dosť vecí, statívy, level novozačínajúci youtuber. A vymysleli sme to tak, že budeme musieť pozerať do telefónu, budeme sa snažiť telefónne ošplechať, jelikož je to môj rozbitý dodrbaný displej aka pavučina. Nepí to! Sme vonku, je nám teplo, potíme sa ako prasatá, ale však myslím, že to bude vyzerať dobre. Točím to cez 2x2 cm športovú kameru, zvuk nahrávame cez Nikolin telefón. K tým ľuďom, ktorí pozerajú toto video a vyprávajú, ako som už natáčal s mojou bývalou a ostatné sračky, tak je to celkom dosť trápne, až si zamyslíte. No pozrite, Nika išla do toho so mnou s tým, že to bol jej nápad, že sa proste zabavíme. Mňa to furt ťahalo k natáčaniu, možno, že sa to zase rozbehne. Veľa ľudí bude zase samozrejme na nás piskovať, bude sa nám smiať a nám to je úplne jedno, jelikož robíme niečo, čo nás baví, takže kľudne si to povedzte, kľudne to píšte do komentárov, my sa čo ideme zabaviť, dobre sa tu postriekame a ideme na to. Takže začíname. You do know. Ay. Nie, môj telefón! Dámy a páni, Jako... chyť mi to. Asi... Takto nejak vyzerá môj telefón. Ja neviem, či to vidíte, ale... Asi tak nejak, takže... Budeme to musieť... rýchlo. Dobre, ale to nešlo proste, to som proste musela. Musím to nejak inak vymyslieť, Je to fajn, sadni si, nebudem už tam. Budeme musieť prskať, musíš sa pozerať na mňa a oči si Ale to je vykrútiť jak taký Číňan proste. Keď ja som sa pozerala aj hitava, ty si na Dobre, daj mi pohár a musíš sa pozerať jak taký Číňan proste. Tega se. Pozeraj sa na mňa, nie na telefón. Však sa pozerám na teba.
That's the fucking dude, Nikki. Oh crap, where's he? Holy crap. Cat scared of hacky sack? Let's find out. Oj! To si pretočíme. Let's find out. Pauza! Pauza. Musíme doplniť vodu. Nie! Nie! Doplňam vodu. Už nie asi. Dokončíme to video. Nika, fuj, ty vyzeráš jak Mortiša. Fuj, Nikola. Ale no už len kúsok. Necháme len toto video, lebo ako je toho, myslím, že hopa, čo si ja vylívam. Akože aha. Dobre je toto vyschne, to vysušíme fenom. Mama ťa zabije. Nevadí, toto video to stojí. Asi nie. 100 lajkov a natočíme reakciu našej mamy. Za mojej. Dobre. Niečo dajú lajky. Ale nie, však to tak býva. Zapídaný lajkaj. Fuj. Všade mám dve sliny a to je mega odporné. Oh my god! Oh my god! To je čo? Jebol som si maliček. Dobre, no už. No dobre, odlož to. Buď si schopná mi to ešte jednu na hlavu. No, Ticho, ticho, ticho! Ako si krásne ukázať do videa. Konečne uvidíte bez make-upu. Daj mi to! ja mám. Nehaj Nie, ho! nejde sa ma u tebe otrávam. Ďalej piču! Nehaj ho! Nie. Rony, poď sem! Prestaň! Nehaj! No, Nehaj ho! nechcem, aby tu bol Nebude všetko nič vyjebané. robiť, Sadni nehaj si, ho! lahni Nehaj si. ho! Tak je dobre. Daj mi to. Dobre, Rony, sadni, seď. A tebe vyprávam, čo ty? No, čo robiť? No už. Nika prehrala si už do bazéna. Takže toto bola naša Don't Love Challenge, myslím, že keby sme to mali ohodnotiť, kto z nás prehral, tak by to Asi bola by to bolo. asi remiza. Deal? Remiza. Remiza. Deal? Ty! Give me the fucking deal, bitch! To je za to bič. Idem na sociálku. OK. Dobře, takže asi to by bolo všetko, sme troška dosť vlhký. A na budúce pôjdeme do mesta, povedz. A budeme Takže- sa budeme robiť ticho. mentosnicu. Takže to by bolo asi všetko. Sme troška vlhký, troška dosť vlhký. Ja som asi na spodku iba mokrý, lebo Nika asi nemá dosť silné ústa na to, aby to povážme. A ešte mimochodom som rád, že nemám make-up, ktorý mi chcela dať na tvár, aby som bol kašel. Mi by to stekalo po celej tvári, pozrite sa, ak vyzerá. No, ja som si Look at that nechcel. bitch! Oh, nie. A som rád, že som sa mohol zúčastniť takéhoto videa, lebo Na ako... budúce budeme robiť do Ticho. mentosnicu, hovor. Nechcem sú... Ale ja chcem tú mentosnicu robiť. Poviem to na konci, dobre? Takže dúfam, že sa vám videjko páčilo, išli sme do toho s plným nasadením, ako svad jednotka, bez zapochybovania, troška sme mokrí.
Asi vieru. Lepíš sa. Nika navrhla, že ak na tomto videu bude dobrá odozva, tak pôjdeme do mesta s tým, že si zoberieme mentosky. Až ste o tom počuli, je to nový Mentos Challenge, ktorý myslím, že dosť youtuberov natáčalo a samozrejme my nesmieme chýbať ako najlepší youtuberi z Jacoviec a Rajčan. Pre toho, kto nevie, čo je Mentos výzva, je to vlastne challenge s mentoskami, kde sa vyberiete niekam do verejného priestranstva a s náhodnými okoloidúcimi si vyberiete mentosku, na nej bude nejaká úloha a tu musíte splniť. Bol to jej nápad, ak bude dobrá odozva na tomto videu, čo aj tak nikto nevie pozerať, lebo Facebooky, Instagramy, Snapchaty a podobné sračky už nemáme. My sme z okoloidúceho sveta. Sociálna sieť je pre nás zabudnutá, iba YouTube. Chceme peniaze, chceme lajky. Lebo nemáme z čoho žiť. Chceme zapredané hovada. Prosím vás. Nemám čo dať rodine. Prestaň! Už to čaká. Viete, dneska sa to podarilo. Viete, snažíme sa o to už celých 7 mesiacov, keď sa poznáme od celého. Čo? Určite. Prosím, moja rodina je chorá, vidíte, aká je retardovaná. Ani na make-up nemá. Potom sa hábim za ňu na videu. Tak to by bolo asi všetko. Lajkujte, komentujte, odoberajte, smejte sa. Zdieľajte a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau, čau! Ayo, drop that shit. Oh shit! Yes! Prank! It's prank! It's prank! Oh shit! It's prank! Ah! It's prank!